Dvojizbové byty tu sa dajú kúpiť za 150 000 eur. To by som ti povedal pár rokov dozadu, keď sa práve Skypark začal stavať. Dnes stoja od 330 000 eur, atakujúc 500 000 v najvyšších podlažiach. Skypark patrí medzi najikonickejšie stavby v Bratislave. Rezidenčná časť Skyparku pozostáva aktuálne zo 4 veží, ktoré navrhla svetoznáma architektka Zaha Hadid. Pôvodne sa vystavili prvé 3 veže ešte pod zaštitou Penta Real Estate. Minulý rok bola kolaudávaná 4, ale už pod novým developerom Aalto Real Estate. Najbližšie roky pribudne ešte 1 väža, a to Skypark Tower, ktorá má byť vlajkovou loďou celého projektu. Byty majú moderné dispozície, veľkoformátové hliníkové okná, centrálnu klimatizáciu, rekuperáciu a vysoký štandard materiálov. Skypark má 24/7 recepciu a tiež panoramatickú vyhliadku na 30. poschodí. Čo sa týka cien, tak dvojizbové byty sa tu pohybujú od 330 000 eur, trojizbové byty od 500 000 vyššie a za parkovacie miesto tu zaplatíš 45 000 za kus. A čo ty? Zaplatil by si toľko za bývanie vo veži od Zaha Hadid? Alebo by si radšej vybral nejakú kľudnejšiu lokalitu? Takýto content bude pokračovať, preto mi hoď follow.